Mám pre teba investičný byt v Petržalke. Aj s nájomníkom. Ale oplatí sa ti to vôbec? Poďme si to prepočítať. Je to garzónka za 135 000, nájomník platí mesačne rovných 500 eur. Z toho 20 eur je elektrina, 109 eur správca. Čistý nájom je teda 371 eur mesačne. Na kúpu si zoberieš hypotéku na 30 rokov. Pritom potrebuješ 20% vlastných zdrojov. Zvyšok ti požičia banka. Splátka hypotéky vychádza 484 eur. Takže svoj byt dotuješ 114 eurami mesačne. Garzónka je v obstojnom stave, bytový dom je zateplený, má nové stupačky, nové výťahy, takže fond oprav sa už navyšovať nebude a tvoje náklady sú teda relatívne stabilné. Hádaj, čo sa stane po 10 rokoch. Ak nehnuteľnosť porastie na cene o 3% každý rok, tak ju predáš o 10 rokov za 181 000. Vyplatíš hypotéku, započítaš aj to, že si ju 10 rokov dotoval a stále ti ostane zisk 84 000. Zo svojich 27 000 si za 10 rokov spravil viac ako trojnásobok. Čo hovoríš na návratnosť tejto investície? Išiel by si do toho? Alebo by si počkal ďalších 10 rokov? Daj mi vedieť do komentára.